Na Slovensku pracuje viac ako 10 detských reumatologických ambulancií. V nich vám pomôžu detskú reumatológiu. Si vybrali deň komunálnych volieb za deň svadobných. O konkrétnych hračkách či iných nebezpečných výrobkoch pre deti sa 24 hodín, to sú tie najzaujímavejšie udalosti zo sveta. Svetové premiéry, Vrcholové výkony, vedecké objavy a zaujímavosti zo sveta prírody. Nemôžete byť všade. S nami však viete o všetkom. 24 hodín od 1. januára na jednotke. Tie nájdete na webovej stránke Slovenskej správy ciest. Natália Žembová, Slovenská televízia. Vydavateľstvo Koloman Kertész Bagala prináša na náš knižný trh novú prózu Jána Johannidesa Hmla našej trpezlivosti. Táto novela nesie v sebe všetky prvky autorových najlepších starších prác. Silný príbeh, pútavé a presné prerozprávanie, brilantný jazyk a svojský štýl. Na pozadí bizarného príbehu pátra po hĺbších osobnostných i spoločenských koreňoch amorálnosti, strachu a úzkosti človeka. Prozaik Johannides patrí k tomu typu autorov, o ďalší krok pri presadzovaní robotiky a vyspelej technológie v bežnom živote človeka. Včera predstavili verejnosti nový druh robota. Ak hľadáte v tanci vášeň a oheň, určite si vyberiete tango. Červené oblečenie, výzva v očiach, to všetko k tomu patrí. Vidieť a zažiť to na vlastnej koži môžete v uliciach Buenos Aires, kde sa naplno rozbehol festival tanga. Oddychovej palety zaujímavostí zo sveta. Dnešný sviatočný okamih odštartujeme v ďalekom Tibete. Táto mystická a záhadná oblasť už 10 ročia odoláva moderným západným vplyvom. Popri majoritnom náboženstve, ktorým je tibetský buddhizmus, tam už dlhé roky prežíva aj malá katolícka komunita. Slovenská diplomácia dnes zaznamenala výrazný medzinárodný úspech. Na významný post vysokého predstaviteľa Medzinárodného spoločenstva pre Bosnu a Hercegovinu vymenovali nášho diplomata Miroslava Lajčáka na Európsku ústavnú zmluvu. Ako obaja konštatovali, vzťahy medzi našimi krajinami sú nadštandardné.